tak sa pomaličke blížime asi k nejakému možno aj záveru. Trošku som to vyčistil, trošku som to odmasnil. Preberol som to liehom, všetkým možným, len aby som zachoval maličko ten poriadok aj na tej šnúrke. Vlepil som reproduktor. To bola veľká časť pazvukov, ešte mi ostáva táto horná časť, fakt už neviem, ak tam dostanem to lepidlo. A skrz toho, že tento náš gombík na hlasitosť alebo potenciometer je taký chudák na čisto z toho rozvrtaný, hej, tak som ešte niečo možno našiel. Vyvrtal som do toho dieru, uvidíme, ak to pôjde. Snažil som sa ísť úplne na hranu, lebo tá dĺžka je taká tesná, až príliš tesná. Dúfam, že to bude dosť, uvidíme, necháme sa prekvapiť. Jak bohovo sa to vrtá, dá sa to ľahko, len si to treba utnúť. Dobrý vrták, dobrý závitník, fakt aspoň ten zverá, keď už nič. A skúsim ho nahodiť a uvidíme, či to pôjde aj inak ako hlasitosťou, či aj to vypínanie bude funkčné. Tak čo máme nové? Čo sa nám vysrstilo? V prvom rade, keď ho chceme zladiť, nie je zlé mať stupnicu už na svojom mieste. Maličko som ho fixol, vyrobil som nový úchyt, lebo tam chýbalo to účko. Maličko som ho odizoloval voči tým koncom, lebo to bolo také už aj. Ako ešte jedna takáto pošta a môžete zháňať stupnicu. Trošku sa oživila bielou farbou, aby bola predsa len výraznejšia. Ale mali sme problém. A problém bol v tom, že občasne ten signál síce nabehol, bolo počuť aj tých Maďarov v pozadí, ale neboli pri takomto výkone ani pri maximálnej hlasitosti. Tak sa začalo pátrať a zistilo sa, že keď sa zakývalo s elektronkou, pozrieme sa, aby sme vedeli, že odkud kudy a kam. Keď sme zakývali s touto UCH-čkou, druhou v poradí, medzifrekvenčný zosilovač, ja neviem, čo ešte všetko možné, hej, tak ten signál nabehol. No, tak štandardne nie, skontrolujete peticu, ešte raz ju vyčistíte, i keď už bola lesklá, neviem čo. Ale evidentne prvé spustenie, paráda, signál tam, hej. Druhé spustenie, rovnaký problém. Takže už vám jasne dá vedieť, že nie je to osadením elektronky, ani elektronkou, ale skôr tým mechanickým pohybom. No. A potom otočím to rukou. Keď som si ho vrátil, a začal tak jemne študovať tú časť. A som si pichol do nohy, no dobre. Tú časť okolo tej elektronky, tie súčiastky a jednotlivé veci. A pri zapnutom skúšal jemné dotláčanie, posúvanie, lebo to vám ukáže strašne veľa. Len zase, toto je univerzál, kruci. Keď ho nemáte cez oddelovák, tak tam nemáte čo robiť s ničím vodivým. Treba si dávať pozor, ako mňa ešte univerzál ako taký nezdrapol, môžem ako poklopeme, hej, lebo to nebolo tým, že by som urobil niečo preto. Akurát som začal používať hlavu dakedy. To možno niekomu stačí a niekto potrebuje zabezpečenie také, že najlepšie by bolo, keby ho zveril niekomu inému na opravu. A v ten moment, keď som zatlačil o tohto krásavca, ktorý takto vyzerá neškodne, akože človek tomu nič není, hej, fungláč, paráda, rezistor ako lúsk. O hodnote 10 kg, tak sa nám rozozvučal. Ale zase, keď som trošku ťukol do neho, tak zase bol ticho. Čiže ten tlak na tú peticu a na kontakt skôr zatlačil na ten rezistor, ktorý je s nej vyťahnutý. Takže v prvom momente vyťahnuť vonka elektronku, neletovať nikdy z druhej strany elektronky, keď ju máte osadenú. On je naozaj to sklo, ako veľa vydrží, to je niekoľko, to je aj 1000 stupňov a tak, ale nie je práve takto bodovo a šokovo, hej. No,
A potom som pozrel, čo je to za rezistor. A je to rezistor, ktorý, pri ktorom som už bol, keď som hľadal tie napájace napätia. A je to vlastne rezistor tento tu, ktorý nám odvádza na túto, ktorá to je prvá mriežka. A figu vidím. No vidím tak divne, ale dobre, to nie je prvá mriežka ani náhodou. Ale jednoducho 1W 10-kilový rezistor z pulsovej vetvy napájania. No, tak som ho vymenil, nie? Tak sa nebudem hrať s ním. Využil som na margo toho, že to nerobím v dobovom štýle alebo funkčnom. Pôvodné návleky, tie izolačné, to nie je zlé, lebo vy ešte môžete dakedy v živote tam aj merať normálne, akože sa budete hýbať s rotom. Čo upozorňujem všetkých, nie s merákom od Čína na za 2,5 eurá, hej. S tými hrotmi si môžete tak vypichnúť oko aj to, len keby naozaj ho prikalil tie konce niekto normálny. Za normálnej okolnosti ho hnete ešte aj na očnej bulve. Tak sme to vymenili a zdá sa, že tento problém pominul. Ešte je tu jeden taký adept, ale nechcem to zbytočne meniť. Ako to, už teraz sa vymenilo aj viac ako je nutné a doplnilo aj to, čo tam nikdy nebolo. Ale zatiaľ to bolo vždycky v prospech toho rádia. No, kde mám tú ihlu? Napichnete. No, síce toto by som asi aj rukou otočil. Krásne je ten zážeh. Je vidieť, že tie žiarovky, aj ktoré poslal, sú nové. Urobil som na ne aspoň takéto ochranné obaly okolo, lebo to stačí, že štrechnete tým bokom o to šasi a vypálite si ju, lebo uzavrete okruh cez ňu. No. A už je to zdravšie. Momentálne som len pripojený k tej kvázi zadnej anténe, čo tam v pôvode má byť ten zadný plechový kryt. A čo ešte vyskúšame? Vyskúšame ešte tie dlhé vlny, napríklad. A dlhé vlny, pokiaľ sa nemýlim, tak by to mala byť táto časť stupnice a tu je Varšava napríklad, ktorá by aj zodpovedala približne, čo si pamätám, tú pozíciu. Je tam. A je úplne presne na tej Varšave. Čiže ja by som povedal, že možno ešte tie strany toho pásma aj s týmito elektronkami celkom dobre lícujú. Toto by bolo v pohode. Možno pustiť do neho signál aspoň na tie medzifrekvencie. Tým nikdy nič nepokazíte a pri takomto rádiu, čo je... Toto je za odmenu vyladovačka. Toto nie je, že trpíme, hej? Lebo sa pozrite na to. Tak to má vyzerať jadro, s ktorým chcete ešte točiť. Je pravda, ja si to zvyknem z lahučka ofúknuť. Je to zakapávané tým voskom a ten vosk to fixuje už posledných 100 rokov, hej. Zľahka si uvoľním to jadro a až potom začnem ladiť. Ale už musí byť stupnica dnu a žiadne problémy. Nie, že ešte toto mám, ale to nevadí, to keď do neho kopnem doľava a potiahnem doprava, tak sa rozozvučí. To už je pozde. Vy ho musíte mať v prvom rade v bezchybnom stave, aby ste vôbec niečo mohli vyladiť. A ako vravím, Mars nevysielal. Pozor na to. Ten nevyladíte tak ľahko. A tým pádom budeme mať voľné cievky medzi frekvenciách. Ešte toto by som sa trošku mu povenoval, ktorému tomuto nejako sa nám kýve viac, ako je zdravé. Aj keď je zasunutý ten taký istiací trn. No a v takom prípade zladíme tie medzifrekvencie. Tie kraje naozaj to bude podľa mňa lícovať. Môžem si vyskúšať krajné časti pásma aj s tým generátorom novým. Toto mi presne prišla otázka, že takto si kúpil to BM-ko, to staršie, čo aj ja mám, to z tých starších to novšie. A problém má ten, že naozaj mu ide len bočný výstup, nejde mu predný cez útlmové články, nedokáže tým pádom riadiť ani tú citlivosť, ani zosilenie, ani výstup. A že veľmi slabúčko zachytáva ten signál z toho BM-ka, on ho tam má, ale je slabý. Teraz je otázka, či je slabý kvôli tomu, že to rádio, na ktorom to skúšal, je
nezladené a tým pádom bude slabý. Alebo to BMW je v takom stave, akom je. Jedno vám poviem, nekupujte tie BMW. Ako tí, čo ešte majú doma a neho majú ako takú relikviu, ja ho používam nejak dosť často. Lebo mne je to rýchlejšie ako tento digitál. To je darmo, no. Tak, takých ľudí treba už povymetývať a mladí to budú robiť cez počítač alebo mobil. No ale kúpte si radšej to, čo som aj ukazoval v tých videách. Je tam video o tom VF generátore. Jak sa to volá? Volá sa to nejako Easy Tester. Ty kokso. ET3320C kúpený z AliExpressu. Je to platená spolupráca, lebo som si ho zaplatil. To bude asi tým, čo? To je fakt. To je platená spolupráca. No a používajte radšej ten. Tam sa dá aj ten útlm nahodiť. Dajú sa nastaviť tie jednotlivé veci, ktoré budete potrebovať na to zladenie. Nemusíte kupovať ten najdrahší. Tento tu 20 MHz na tieto typy rády. Jú, parádne. Áno, mám ešte jeden taký malý, príručný, taký jak pol stola. Preladiteľný až do 160 MHz, lenže to je tiež taká relikvia elektronková, masívna. A ten využívam, keď si chcem na 100% očakovať kraje pásiem aj v tom FM-ku a v ostatných veciach. Ale na to, čo vy potrebujete a na takéto krátkovlnno, stredovlnné veci, dokonca aj na to FM-ku do tých 10-7 tam nastavíte, aj na tom generátore vám takýto úplne pohode postačí. Kúpite ho za 60-čok, čo dáte 100-120 za staré BMW v nejasnom stave a urobí ten efekt. Áno, nie je to dobré úplne na blind robiť tieto veci. To je také nebezpečné. No. Kvôli tomu zarvalo kvantum takýchto starých rádí. Dobre, tak si pripravím veci na tú medzifrekvenciu. Toto doťuknem a ja si myslím, že tú rádio budeme aj skladať. Ešte si ho sem tam, asi si ho ešte nechám pustené. Dneska by som mal ísť do zásielkovne, donesiem nejaké veci. A možno si spravíme aj nejakú tú rozbalovačku z vecí, ktoré som si objednal. To je tiež blbé, ale dobre. A popozeráme aj, čo som dovliekol ešte dať za ďalšie projekty. A vrhneme sa do jedného veľkého, veľkého rádia, aby nám to odsýpalo, aby už robilo tomu majiteľovi aj nejakú radosť. Tak už hádam, som tam dal všetky tie šrobky, čo by tam mali byť. Lebo hneď na stupnici máte dvojicu. Tu je ďalšia z boku, vzadu. To je úžasné tam zakladať. V strede to je jasná. A taká istá je aj z tejto strany, ale hádam sa, majiteľ nebude hnevať. Ja mu tam nezaložím, lebo sa zblázni, keby náhodou potreboval otvoriť alebo vybrať to šasívom. To je už taká naozaj strašne dobrá aj na vyberanie, nielen na zakladanie. Tak čo mi treba ešte? V základe sa to zladilo, pofixovali sa jednotlivé ladiace prvky. S krajmi pásma vôbec nebol sebe menší problém, čo až prekvapuje, lebo síce zase na druhej strane ani tie kondenzátory nejako sme nešahli do tej stupnej jednotky. Áno, elektronka nemusí byť pôvodná už. Čo by mohlo pomeniť trošku tie veci, ale nepomenilo. Natoľko, aby tam vznikla nejaká rapidná odchýlka. Ja by som povedal, že v rámci testu založím aj tento zadný dekel, lebo ja potrebujem aj otestovať, ale zároveň potrebujem aj podoplňať. Lebo tu nejaké šrobky boli, ale ja si myslím, že im máme aj krajšie. Máme predsa tú poniklovanú mosac, nebudeme tam dávať nejaké šmejdy. Takže si založíme aj zadný kryt, ten je pekný, nie? To vyzerá naozaj už celkom tak ako, ej, bysťu, level vyšší, hej? Všetko závisí od toho stavu, aký je na začiatku. Pokiaľ už na začiatku je to v úbohom stave, urobiť z toho nejaký zbiekový kus sa mi javí ako taká čistá uchyláreň. Čiže idem ja ešte oblankovať toto, tu tento drát, lebo to je opletené a ten sa vlastne pripojí ku takému letovaciemu očku. Byť hľa aj hľa obrázok, hej. A tým pádom by základ mal byť zložený. Ono vyplní sa to takým tlmiacim materiálom, aby aj keď tá elektronka vypadne, tu chvála Bohu nemusí rozbiť aspoň stupnicu znúka.
ten plechový krídu nepustí tak vysoko. Ale malo by to niečo zachrániť a ostane aspoň na svojej pozícii, nebude sa hýbať kade tade. Celkom dobre to je takto. Ja si myslím, že menej to nedrží, ako to nedržalo, keď sme začali s ním. Takže zadný dekal pripojiť, ako vidno, žiarovky, holé obimky sa maličko zafúkli, no. Natiahla sa na nej izolácia, neviem, či to vôbec bude vidno, je ešte aj modrá, ešte je tam aj tma. A tým pádom sa zamedzilo náhodnému dotyku, na to treba dávať pozor tiež, to som aj upozornil majiteľa, že keď to príde tou poštou, okrem toho, že treba vyťahnuť vonka tie igelitové veci, aby to predsa nehorelo viac, ak musí, zároveň je potrebné si skontrolovať aj tie žiarovky, aby sa nám neopierali niekde nechtiac, keď sa uvoľnia z uloženia. To isté jemne podotlačať elektronky, prípadne natlačiť, keď bola porušená. Jediná táto petica má ulomenú časť vnútornú, ktorá je aj s kľúčom. Ale ten kľúč je ešte stále viditeľný, čiže keď človek nie je úplne slepý a maličko mu to myslí, nemusí úplne, že katastrofálne veľmi, hej, tak ho osadí správne a ostatné naozaj len podotlačať a zapnúť a keď všetko prebehlo v poriadku a pošta neprekvapí, tak si užíva to rádio. Tak idem toto doletovať a uvidíme asi, len teraz je ešte blbý čas na testovanie. Asi to nechám až na večer a tak by sme aj toto vydali. Aj by ste si aj vy trošku užili aj z toho rádia niečo. Zlaďovanie. Zlaďovanie si poriešime v najbližšej dobe. Momentálne mám veľký firmov na to, aby som točil takto. Z môjho pohľadu obsiahá videa, z pohľadu iného videá, ktoré vám zaberú doznateľný čas. Ale zabudol som spomenúť jednu vec, čo som dostal. Od tohto pána som dostal ešte takýto regulátor k trafopájke. Ono podľa mňa to bude klasika, nejaký tyristor, niečo jednoduché. A že vraj, keď sa nastaví tá teplota optimálna toho távenia cínu, neuhárajú tak rýchlo tie hroty, čo môže byť aj realita, je pravda. Ako voči tomuto nemám nejaké zásadné problémy. Je pravda, že takedy, keď sa hýbem vo viacerých veciach, tak by som sa vlastne len hral s tým regulátorom, prípadne aspoň si urobiť nejakú stupničku, že hardtop, jemný, tvrdší cín. To sme sa aj bavili, že vlastne aj tie letovacie veci prešli nejakým vývojom. Takže aj to zloženie sa máličko menilo naprieč históriou, a tam, kde niekedy stačilo toľko, už aj teraz je málo aj toľko. Nehovorím o týchto bezolovnatých blúdoch, ktoré dávajú do tej elektroniky a ktoré im následne zarábajú ťažké peniaze na servisoch a všetkom ostatnom, prípadne na prezbernú zdrojotných surovín, lebo to sa už ani opraviť nedá, tá moderná technika, ktorá skolabuje práve z dôvodu toho spoju v tom letovaní. Dobre, takže takto. Idem ja na to, nech sa to odsýpa už, aby bol večer. Čo myslíte? Ja myslím, že je to celkom pekné, ako naozaj. Díky nášmu odberateľovi z Plzne, trošku sa skrátili tie šroby, originály boli maličko dlhšie, ale myslím si, že už s tými šrobami a s tou niklovanou osadzou je to také, jak to má byť. Celkom pekne vyzerá táto časť. Inak tuto je strašne vidno, že ešte to má nejakú tú historickú predlohu, nakoľko aj ten pertinax je máličko ďaleko hrubší a už aj klasický banánik je možno problém niekedy. Je tak na hrane, toto je síce moderný, klasický je, tam mi zdá, že máličko dlhší, ale už je to naozaj, že to drží iba na pár milimetroch. Ale drží. Na anténu to väčšinou, po väčšine to stačí veselo. Tuto máme nejaké sériové číslo, čo má byť vidno, ale to sériové je až na nálepke hore nad ním. Takže tu priezove nie je vidno nič, ale je tam priezove keby náhodou. No a tu je krása vec, juj, pekný si. Poriešil som to tak, že som tam dal nové kvázi tie zápustné časti, tie šroby. Ono to nie je klasický, ako by som to povedal, červík. Takže využil som takisto tie
šrobky, ktoré som mal, ale maličko s vrtačkou som si pomohol a zmenšil som ich vonkajší priemer. Kde máme? Tu máme jednu takú videobrázok. Zmenšil som vonkajší priemer. Ono, keď tá vrtačka ide proti tej brúske, tak vlastne zoberie z neho ideálne. Máte z toho pekný kruh s jasným zárezom a nemáte problém. A plus som to zakápol, aby sa nepovedalo, hej, bezpečnosť nadovšetko, ale nie je to zakápnuté voskom. Je to zakápnuté tými farbami na sklo. Ono, sila tej farby na sklo je asi rovnaká ako skla, čiže keď zoberete ostrý predmet, vyškrabnete vonka jedna báseň. Ale pritom plní izolačné podmienky. Čo ma viacej prekvapilo u týchto talizmanov, asi naozaj to potrebovali čo najrychlejšie a čo najviac a s čo najmenej. Lebo keď sa pozriete dnuka, tak to sukno končí niekde tu. A tu je už vidno ako keby čisté drevo toho pozadia, alebo toho, ja neviem, či tam dali kartón. Čiže to sukno je len na takej malej vymedzenej ploche, ktorá musela byť už naozaj, by si to každý všimol, hej. Tie určité nezrovnalosti, jak na stupnici, tak na tomto. Nechcel som mu dvíhať hore vyššie, lebo to by znamenalo zmenu geometrii celého toho šasí. Ja neviem, ak to bolo robené. A riskovať to teraz je také ohubu, lebo naozaj toto je pôvodná stupnica. To bolo vidno, že to sklo je naozaj tenšie. Ako už keď robíte repliku, dáte maličko hrubšie, to vôbec tu nehrá úlohu takú, že by ste to nevložili dnu. Ale prečo prísť o tú stupnicu? Radšej budem tolerovať to, že nabieha vlastne od spodku a hore je vidno maličko ešte bezpečnostnú koncovku na vlastne ukazovateľovi, aby ste si nepoškrabali stupnicu. Ale toto je to najmenej, čo vás čaká. Takisto toto obnovenie neprebehlo úplne, že geniálne. Ale je výrazne biela a je to pekne vidno. Ovládanie týmito prvkami ide úplne ľahúčko. Ako paráda. To nie je o čom. Takisto prepínanie, čo ma zarazilo, že si zoberte, aký prúser sme mali s prepínaním na tom jednom nešťastníkovi, čo som riešil tomu kolegovi. Ježiši, ja furt zabudnem posledný, čo sa nám vrátil ako reklamačka. Tam naozaj ten gombík je veľmi maličký. Nie, že by tu bolo veľa väčší, hej. Ale je taký, ako to Češi vravia, bytelnejší. Je taký použiteľnejší, že skôr za toto sa zadrapím, ako za to jemné také zdrsnenie na tom inom príjimaču, kde vlastne je to z dvoch častí a tým pádom je veľká šanca, že si ho poškodíte. Takže takto to máme, no, dobre môj. Takže čo s tebou? Už len otestovať. A dačo s teba už možno niekedy aj vznikne a naozaj, mne sa to páči. Chceť takýto model, tak aspoň do takéhoto stavu by som si predstavoval, že by mal byť robený. Toto je, je tu nejaká tá spoľahlivosť, je tu funkčnosť, je tu nejaká tá vizáž, že neruší a myslím si, že ešte môže spríjemňovať niekomu čas aj funkčným stavom, nielen tým vizuálom. Tak hádam by to bolo testovať. Tak jeden z prvých predpokladov je tu. Je už tak okolo 3:15 večer. A ten druhý predpoklad by sa mal ukázať v tom rádiu. Takže začíname na dlhých vlnách. A ja sám som zvedavý, už dávnejšie som nič nechytil okrem tých poliakov na dlhých vlnách. A človek nikdy nevie, ako sa vyspí to rádio, alebo čo všetko ešte môže byť možné. To podsvietenie tam je, len nie je to taký veľký výkon ako úžasný, ale je to také rovnomerná zmena toho fontu. No poď, dlhé vlny. Rušenie sa nezaprie.
Varšava. Ale to nie je to, to najlepšie, alebo ten bežný zjav. Len na tie dlhé vlny je to maličko inkedy ako na stredné a krátke. Tak fajn, dlhé by sme mali. Máme tu stredné. Mennyire szerteágazó ez az érdeklődés ezzel a korszakkal kapcsolatban? Kis túlzással azt mondhatnám, hogy enged maga a korszaknak a totalitása érdeket. Maga magyarai szó csiszti. Főleg a képi kultúrája az mindig is nagyon megfogott. Ennek a korszaknak óriási részét a fennmaradt iratanyaga, amiből egyébként máig is nagyon sok minden van magánként. És itt tak hiba, Gébala, tehát honom át szólná is. Ha az ember nagyon igyekszik, akkor akár még, nem tudom, Görgei vagy Kossuth kéziratot is vehet. Pekne, laučko, čisto. No paráda. Ostávajú nám kávečka. Kávečka, to je iba paráda, čo? A to by malo byť, kde by to malo byť? Tu by to malo byť. Skoro dobre, ale nerozmýšľam v tom prepínaču. Na ňom sú označené jednotka, dvojka, trojka rímskymi číslami. A toto by mala byť jednotka, pokiaľ sa nemýlim. No vidíš, teraz tu pôjdeš. Inak celodenný príjem tých staníc. A nie je to také dosť citlivé. Toto je také už ohubo na vyladenie. Thank you.
بودم که سهر رفته و شب دور و دراز است. در کوچه خاموش زمان گام شمایید. ایام به دیدار شمایم مبارک. نوروز بمانید که ایام شد. No, hrá skoro tak dobre ako ja. Skoro. Ale myslím si, že noty máme rovnaké. A v maďarčine? Dneska som ich ulapil aj v češtine. Však to budete mať ako krátke video. Je pravda, že je to taká čeština, no, ako na tržnici. Tak jak so sovietským jazzom na večné časy. No, konečne nejaká čeština, pravá, rodná. Dost tichý a soutěže v Lukostřelbě se zbývajícími šipy. Lukostřelba se zbývajícími šipy je kulturní dědictví tibetské autonomní oblasti. Strašně těžko se jí rozpráva. Dlouho asi tisíc let. Pištěl ale je to klobuk dole. Prepnout z takého jazyka na češtinu je něco úžasné. Jeho pěšníkovitý. Kdyby naši vedeli aspoň tak, typujem, že to bude čínsky rozhlas, ako oni český, tak klobúk dole. To sú kšefty.
السلام هو قلب المعركة. أربعة، يجب أن نواجه كل هجوم بإيمان. S týmto najradšej spievam, on má také ťahavé melódie. To je také ľudové. Ty krci, toto je inak skladba z mého mladí. Plant, um die Standpunkte der Industrie besser zu verstehen. No paráda. Ja mám radosť, ako šlape to naozaj pekne. A keby len šlape, ono to relatívne veľmi pekne aj vyzerá. A fakt, toto je pekný kus. Toto je taký naozaj, keby tá stupnica bola mierne ešte vyššie, ale vravím, nechcem deformovať to šasí, lebo z toho môže byť prúser. A nechcem zničiť ten originál toho skla. Ale je pekný. Nie som si istý, či v originále nebol ten nápis Talisman zvýraznený nejakou inou farbou. Nie som si istý, že bol strieborný ten zadok. Alebo bol strieborný, alebo bol viac variant možno. Kto vie, lebo tu je aj ten priezor na to také sériové číslo, ak na samopal. Ale v tomto prípade neukáže žiadne číslo, nakoľko nálepka je nad ním, kde je uvedené číslo tohto príjimača. No paráda, môže ísť k majiteľovi, je to perfektné, ale hraje sa to ako univerzál. Netreba to zbytočne znásilňovať, lebo toto zohriatie toho bakelitu zvykne vytvárať až také matné mapy. A no samozrejme nie je takto. Pokiaľ človek použije takýmto spôsobom a raz za čas, tak sa nič nestane. Ale keď je dlhodobo je to pôsobenie, že naozaj to takto mal ako pustený príjmať cez deň, hej, tak už tam potom tie zmeny nastanú a nie vždy už to ide vôbec nejako rozleštiť. Tuto ja som nemusel leštiť nič. Tu vlastne tá povrchovka už v základe bola perfektná. Tu naozaj len zobrať flanel a zľahka prešuchnúť a máte čistú hlavu. Na novo sú zafixované jak ovládacie prvky. Chýba len jedna šrubka vpredu, ale naozaj na takom mieste, čo už založiť ju tam je výkon. A teraz keď si predstavím, že by ste to museli dávať dole, už táto konštelácia je taká na opatrné skladanie. Lebo už sú na takých lokalitách, na ktorých ani nebolo chýru po tých šrubách. Tak fajn, takže takto dopadol ten náš krásny talizmaník. Ja som bol dneska vybrať poštu, ako došli tie také moje úchylky. Došiel mi jeden veľký balík plný kníh a to som sa dohodol, ako jeden pán mi to ponúkol. Naozaj aj za tú sumu, čo pýtal odo mňa, to bola úplne symbolická suma. Tam vôbec nešlo o milióny. Objednal som dopravu, uhradil som sumu a naozaj poctivo mi to poslal a plus pribalil aj zo pár takých bonusov a to uvidíme akých. A plus prišiel jeden balík od Pražáka, jo? A Pražák poslal takú zaujímavú vec. To uvidíte. Takže ešte budeme mať rozbalovačku niekedy v blízkej dobe. Možno zajtra to spravím. Aj tak to musím poupratovať. Bude to ak po výbuchu menšej bomby. A uvidíme. Takto som ho mal nakloniť, keď som... Jo, bolo by to krajšie, čo?
No čo už. Človek sa učí celý život a jednoducho nemôže mať zapnutý neón, lebo viem, že to rušenie z toho neónu je úžasné. Takže je pekný, je podľa mňa v dobrom stave. Sú poistené tie najhoršie veci, ktoré tam sú. Uvidíme, čo na to pošta, či ocení moju snahu mechanickej pevnosti. A od tohto pána nám príde ešte jedna vec. Nakoľko ma kontaktoval, asi sa mu z časti aj zapáčili tieto malé príjimače. Fakt je to skladné. Toto je vec, na ktorú nepotrebujete polovicu obývačky, alebo ako ja jednu celú veľkú miestnosť a ešte stále je to už na hlavu snáď. Už len pod stôl ešte podložiť nejaké veci, ale tam sa nezmestí, tam sú elektronky. A zohnal si tenora. A dokonca tenora v takom pre mňa krajšom štýle, lebo bol tenor ten štýl, čo sme robili aj pre jedného pána. Má taký tmavý baklín, no svetlejší ako tento, ale tmavý. A potom existuje tenor, ktorý má taký červený baklit. Ten je nádherný, ten sa im nepáči, ako naozaj to je taký poctivý kus príjimača. A niečo také by nám mal poslať na opravu. Na nejakú tú revíziu a trošku ten povrch by sme mu rozleštili. Na to máme postupy a systémy. A ja sa už teším. Nemôžeme stále robiť talizmany, kondory. Proste niekedy si musíme spraviť aj niečo maličko iné. No a z toho vyplýva jedna vec, že už nás tam dole čaká jeden príjimač od Tesly, jeden taký vyšší model a s tým by sme už začali hneď zajtra. Takže práce máme do aleluja, príjimačov je. Ľudí, čo to chcú mať, je tiež dostatok a čo ocenia aj tú funkčnosť, aj tú relatívne kvalitu opravy, keď tak ako stále vravím. To, čo ja urobím, to je také oživenie v daný moment. Pri tejto technike, možno keby ste vymenili komplet všetky subotom atomárne častice v ňom, tak by tá životnosť bola nejaká taká, že môžete dať dvojročnú záruku, jak v Nike. Ale ja veľmi pochybujem, že niečo také je možné pri tomto príjimaču. Môžem vám pustiť čokoľvek na ňom a nemôžete vymeniť úplne všetko. To tiež nie je to práve historické. Tak sa s vami lúčim a toto bol talizmán, jeden z, by som povedal, z prvých poznárodnení telegrafii, naozaj v pôvodnom znení zapojený v celkom dobrom stave. Tak sa uvidíme.